Včerajší večer v Mestskom kultúrnom stredisku patril Štefanovi Harabinovi a jeho prezentácii knihy Súdnosť. V podstate to je takým beletristickým spôsobom písaná kniha, biografia, na rozdiel od tej druhej knihy Srdcom a svedomím, ktorá už v podstate mapuje všetky nezákonnosti v štáte a v Európskej únii a zároveň aj dáva recept, ako to napraviť. Prečo ste sa rozhodli ju napísať? Pretože dlhý čas som nemal možnosť vyjadrovať názory vzhľadom na cenzúru, ktorá je v našej republike prítomná. Prejdeme k vašej kandidatúre. Ste na 4. mieste podľa prieskumov. Máte ešte mesiac zhruba na to, aby ste niečo zmenili. Čo plánujete urobiť? Počúvate, prieskumy verejnej mienky majú veľmi ďaleko od reality. Ako prezident, pokiaľ by ste boli zvolení, čo by boli vaše prvé kroky? Prvé kroky by v podstate boli takého charakteru, že by som okamžite vypovedal Istanbulský dohovor a globálny pakt OSN o utečencoch, lebo sú v rozpore s našou ústavou, rozkladajú našu kresťanskú rodinu a predpokladajú nahradenie našej rodiny kresťanskej, slovenskej za islamské, migrantské obyvateľstvo. A urobil by som to bez diskúzie, lebo bez diskúzie boli podpísané a prezident republiky má na to právomoc v ústave. Nechceli ste sa aj vy zúčastniť dnešného protestu za slušné Slovensko? Ja ako sudca sa nikdy protestov nezúčastnil, lebo keby som sa zúčastnil tých prvých, nemohol by som túto vec pojednávať. Sudca je apolitický. Ja najviac zo všetkých viem, čo sa v tejto veci stalo, lebo ja som pojednával v štádiu väzobnom túto kauzu. Samozrejme je ľúto života každého občana. To je tragédia, čo sa stalo, ale to je dôsledkom všetkých nezákonností a sprivatizovania, spolitizovania justičných orgánov, že sa dokonca pripravujú aj vraždy sudcov a prokurátorov. To je len dôsledok určitého marazmu v spoločnosti. Mňa len mrzí to, že každá vražda nie je rovnakým, rozhodným a rázným spôsobom vyšetrená ako tá. Napríklad tých 40 000 ľudí na Slovensku, ktoré za posledných 12 rokov, ktorí zomreli na vyliečiteľné choroby a nemali zomrieť. Zomreli len preto, že štátni byrokrati kradnú. Vo svojom slogane máte za Slovensko tradícia, právny štát. Čo si predstavujete pod tradíciami, alebo čo máme my predstaviť? Záchranu kresťanskej slovenskej rodiny. Sme Senecká televízia, nachádzame sa v Senci. Ako vy vnímate Senec? Prečo ste sa práve sem rozhodli prísť? Tak nie práve do Senca, veď ja chodím po celej republike a takto sú naplnené plné sály. Tak lebo ľudia chcú počuť to, čo je pravda, nie to, čo podsúvajú mainstreamové médiá. Takže ja som s radosťou tu prišiel, ja tu mám netier, býva mi v Senci. Tak ako ja tu často chodím. Prezidentské voľby sú naplánované už na 16. marca, pričom hlasovací preukaz pre tých, čo nebudú v mieste svojho bydliska, je možné si vybaviť už len do pondelka. Pre Seneckú televíziu Mária Chríbiková.